A my sme sa z tej hrobky teraz presunuli do kaštieľa, ktorý si ukážeme takto iba túto jednu časť. Ostatné bude všetko na fotkách, lebo ten kaštieľ je tak obrovský, že to keby som mala všade točiť, tak to sa ani dneska nedostanem domov. Takže ukážeme si takú tú najzaujímavejšiu, tú vstupnú časť, kde si niečo o ňom povieme a potom zvyšok bude všetko vo fotkách, lebo ja som tu behala naozaj hodiny a v podstate aj v tej hrobke. Už som, dá sa povedať, od rána, takže je aj 40 stupňov. Takže, no, je to trošku zaberak v týchto teplách, ale dá sa to. Zase treba si tie výlety robiť, aj keď je takéto počasie, že každé počasie je dobré, len niektoré trošku ťažšie. No, my si ukážeme takúto tabulu, ktorú už neviem, kto mal potrebu rozbíjať. Je z červeného mramoru, tuto môžeme krásne vidieť, takže ja by som ju úplne v pohode preložila, kebyže ju mám celú, no ale keďže, hej, niekto sa tu potreboval vybúriť asi, tak sa k tomu obsahu nedostaneme. Tu som pozerala, či sú nejaké jej zvyšky, ale v podstate som nenašla nejaké písmena. A ideme si povedať teda nejaké základné informácie. Čiže sme v centre obce Hajna Nová Ves. Tých, čo sú busom, tak upozorňujem, potraviny sú tu otvorené do 14. a nie je tu žiadna krčma. Čiže vodu nosiť so sebou, lebo inak hlavne v takýchto teplotách zostanete dosť nemilo prekvapení, že tu nič není. No, tento kaštiel dal postaviť v roku 1609 Tomáš Viskelety, o ktorom sme sa tam neskôr bavili, že to není jeho hrobka, kde sme boli. A bolo to vlastne také luxusné sídlo bohatého pánstva, ktoré sa zaoberalo najmä poľnohospodárstvom. A tento kaštiel doplňali aj poľnohospodárske budovy, tie si ukážeme tiež na fotkách a sú tu také nádherné a krásne murované konské stajne, ktoré takisto si ukážeme na fotkách. Ten kaštiel potom Tomášovi Viskeletým patril rodine Očkajovcov, potom Zardaheliovcov, Zámojských, no a nakoniec vlastne Zámojských Štajgerovcov. To sú vlastne tí ľudia, ktorí sú pochovaní v tej kaplnke. A o tých posledných majiteľoch si povieme a na nich nás odkazuje aj táto nádherná tabula, ktorú dúfam, že nejaký idiot nebude mať potrebu rozbiť. A tu sú v podstate tie ich dva erby a s datovaním roku 1924. Títo majitelia Štajgerovci, ako sme si už povedali, ten barón bol veľký zberateľ umenia, takže im sa strašne tento kaštiel páčil a mali k nemu úctu a oni ho dali zrekonštruovať v roku 1896 v tom historizujúcom duchu, ako ho dal postaviť ten Tomáš Viskelety. Preto je to podľa mňa jeden z najkrajších kaštieľov na Slovensku a je škoda teda, že takto chátra. Po stenách tých salónov, ktoré sú tam všade hore, viseli rodinné portréty, niektoré z nich sú už teraz v múzeu na Červenom kameni. A v kaštieli sa nachádzala rozsiahla zbierka, boli tu maľby, sochy, grafiky, starožitný nábytok, veľká archeologická alebo numizmatická zbierka. A tento kaštiel je jeden z mála na Slovensku, ktorý si zachoval v podstate s nejakými maličkými zmenami pôvodnú tú renesančnú čistotu, čo málo kde naozaj na Slovensku vidíme. Do toho roku 1993 v areáli sídlila tá špeciálna základná škola. Tam dolu potom uvidíte fotky, aj sú tam také priestory, kde sa vydávalo jedlo, tie kuchyne a podobne. Tie nejaké sociálne zariadenia, takže to všetko bude na tých fotkách, ale keďže pre školu bolo finančne náročné toto tu udržiavať, tak ho v roku 2003 predala súkromnému majiteľovi. Ja som sa od miestnych dozvedela, že to kúpil najprv nejaký Rus, ktorý mal ale svojich robotníkov, ktorí by mu to robili, lenže štát mu nadiktoval, že musí použiť na to slovenské firmy, ktoré boli pomaly dvakrát tak drahšie, takže Rus sa na to vykašľal a nechal to tak. A predtým to mal nejaký majiteľ ešte, ktorému tu zase, tam hore sú také vežičky, oni sú už teraz zamurované a tam malá dcéra mu vypadla z tej jednej vežičky a že ju tu niekoľko dní vyhrabávali, sa traduje, ale bola iba dolámaná a vlastne prežila. No a tu je problém s tým pozemkom dosť okolo, keďže tento kaštiel je kultúrnou pamiatkou od roku 1963,
Park bol za prírodnú pamiatku vyhlásený v roku 1984 a predajom parku vlastne tým došlo k porušeniu zákona. Ten zákon, čo poznáme zo životného prostredia, čiže ochrana prírody a krajiny. A ten zakazuje prevod vlastníctva štátu k pozemkom, kde je tretí stupeň ochrany na iné osoby. Čiže predaj toho parku je neplatný, vedú sa súdne spory a pre toho súkromného vlastníka je kaštiel bez parku v podstate bez ceny a ďalej chátra. Čiže čaká sa na nejaké rozhodnutie súdu. No vieme súdy na Slovensku, koľko to trvá, takže v podstate tie čiastky na jeho rekonštrukciu sa stále budú navyšovať, čím dlhšie budú chátrať, takže kto vie, ako to dopadne a či nakoniec tento kaštiel bude niekedy zrekonštruovaný. My si ešte povieme, že tými poslednými šľachtickými vlastníkmi, a povieme si tu ich celé mená, boli vlastne ten barón Albert Emil von Steiger, Münzigen von Relle, a jeho manželka, a tá sa volala Mária Judita Eleonora Eugenia Ludmila Zámojská Steiger, hej, po ňom. A tie erby, tak tie si ukážeme na fotkách a sú aj vo valných medailónoch, datované rokom 1896 hneď pri vstupnej bráne do kaštieľa. A tu si ukážeme tú najvzácnejšiu vec z tohto kaštieľa a tu je zachovaná tá pôvodná doska Tomáša Viskeletyho s tým letopočtom 1609, tu ho krásne vidíme a tu sú tie erby. Čiže tu máme jeden, tu máme druhý a tu máme, áno, aj ten text, vlastne Tomáš, áno, Viskelety. Čiže ten, o kom sme hovorili v tej hrobke, že v nej není pochovaný, ale niekde úplne inde, čo ja zistím a potom dodatočne doplním. Takže to by bola taká zhrubá história o tomto kaštieli. On v podstate je taký známy, že každú chvíľočku sa objavujú na nete nejaké fotky odtiaľto. Takže tých fotiek nájdete dosť, čo si pridám aj ja, ale toto je taký pokec, aby sme si povedali ten základ, ktorý sa viaže de facto ku tej pohrebnej kaplnke, čiže aby sme vedeli, že keď sme tam tých ľudí boli pozrieť, ako tam ležia, tam sme ich boli trošku navštíviť, tak aby sme vedeli, že kde bývali. No, takže kaštiel Hajna Nová Ves, nech sa páči.